Stretnutie študujúcej mládeže pretrváva už vyše 20 ročia. Aj tohto roku sa študenti budú môcť zapojiť na toto podujatie, ktoré sa uskutoční vo štvrtok 10. augusta 2023 v kultúrno-informačnom stredisku Kysáč v rámci tohtoročných slovenských národných slávností. Pre účastníkov bude pripravený bohatý a rôznorodý program. Program, ktorý je za teraz naplánovaný, je tak, že sa stretnú študenti tak od 14. do 15. hodine a potom bude poobedňajšie priatelenie sa pri takých voľných dielňach. Večer, tak asi o 20.30, by sa malo začať aj slávnostný program, kedy budú udelené tieto odmeny a potom bude nasledovať veselice. Stretnutie slovenskej študujúcej mládeže je manifestácia alebo podujatie, ktoré sa organizuje v rámci, teda uskutočňuje v rámci slovenských národných slávností každý rok, už asi 30 ročia s menšími prestávkami. Inak sa organizuje v Bačskej Palanke, tohto roku výnimočne sa bude uskutočňovať v Kysáči, keďže Kysáč oslavuje 250 rokov od založenia. Na tomto podujatí budú mať možnosť zúčastniť sa študenti bakalárskych, master a doktorských štúdií, ale aj budúci študenti. Študenti sa môžu prihlásiť na e-mailovej adrese msjbp@stable.net alebo na telefónne číslo 021 2280 248. Všetky dodatočné informácie si záujemci môžu vyhľadať na facebookovom profíle MOMS Kovačica. Vítaní sú úplne všetci. Pre tých, ktorí tohto roku ukončujú niektorý stupeň svojho vysokoškolského vzdelávania, sa každoročne udeľujú aj odmeny, takže je potrebné, aby sa všetci tí, ktorí ukončili, ktorí získali nejaký titul, vlastne prihlásili, aby Matica Slovenska na takýto spôsob mohla vlastne poďakovať, že zveľaďujú a zvyšujú štandard, môžeme tak povedať, našej slovenskej komunity v Srbsku. Mohli by ste nám ešte povedať, že vlastne kto je organizátorom tohto podujatia? Tak organizátorom podujatia je Matica Slovenska v Srbsku v spolupráci s domácim MOMSom. Ako som povedala, obvykle to býva Bačská Palanka. Tohto roku je to MOMS Kysáč. A vlastne spred Matice má túto akciu na starosti Osvetová komisia. Tiež si myslím, že je veľmi dôležité napomenúť, že vlastne každý MOMS pre študentov, ktorí sa prihlásia, zabezpečí prepravu. Takže je potrebné, aby sa študenti iba prihlásili, všetci sú úplne vítaní. Myslím si, že je takáto akcia veľmi dôležitá, najmä preto, že sa hoci kde sa študuje, sa zoznámia aj z druhých fakult s rovesníkmi a počas štúdií, myslím si, že je to vlastne najvýznamnejšie, aby sa tie štúdia čo jednoduchšie vlastne zvládli. Takže je toto veľmi dobrá príležitosť, aby sa mohli zoznámiť a vytvoriť si takú svoju komunitu vlastne medzi sebou. Toto stretnutie je zamerané najmä na študentov zo Srbska, z našej komunity, dolnozemských Slovákov, hoci kde študujú vo svete, aj na hoci ktorom stupni. Takže predovšetkým na nich, ale samozrejme vítaní sú všetci, ktorí majú záujem. Študenti, ktorí štúdium ukončili v akademickom roku 2022-2023, Matica Slovenska vyzýva, aby na mailovú adresu zaslali svoje meno, priezvisko, získaný titul, osobnú fotku a prácu diplomovej práce v PowerPointe. Prihlášky sú otvorené do 9. augusta 2023.